Nachádzam sa v lokalite Dubai Island, kde aktuálne prebieha masívna výstavba ciest, diaľnic, nových mostov, nových liniek metra, ale takisto aj masívny development. Táto lokalita patrí aktuálne k top investičným príležitostiam z toho dôvodu, že na ostrove sa má nachádzať až 21 km verejných pláží. Dubai Island sa skladá z 5 ostrovov. Aktuálne sa nachádzame na hlavnom ostrove, kde má byť obrovské nákupné centrum od developera Nakheel, ktorého výstavba už začala. Pre všetkých milovníkov golfu má sa tu nachádzať 18-jamkové golfové ihrisko presne oproti, ktoré bude ako jediné na celom svete, kde golfové ihrisko je priamo pri mori, a ešte 9-jamkové golfové ihrisko, ktoré sa bude nachádzať na opačnej strane. Ja vždy mojim klientom odporúčam investovať do lokalít, ktoré sú aktuálne vo výstavbe, pretože je tam vysoký predpoklad na nárast ceny v priebehu výstavby a po dokončení celej lokality, čo má byť pre Dubai Island do roku 2028. V porovnaní s už rozvinutými lokalitami Dubaja, ktoré sa nachádzajú priamo pri mori, napríklad Beachfront alebo Blue Waters, kde ceny pre one bedroom, čiže dvojizbové apartmány, sú od 700–800 tisíc eur vyššie, je naozaj Dubai Island, kde si viete kúpiť one bedroom, čiže dvojizbový apartmán vo výstavbe od 450 tisíc eur vyššie, naozaj skvelá investičná príležitosť, ktorá sa už nebude opakovať.